It is not too cold, it is not too hot, it's a perfect time for dragons! Šarkan! Tak to môžem natočiť aj teba, daj. A ty nebudeš šarkanovať? Ja neviem, však potom po tebe možno. To už nahrávam? No, áno. Aha, dobre. Len počkaj. Neviem, či funguje tento šarkan. Ale bude. A to máš viacerých? Mám 2 šarkanov. Jeden je pirát. Podržíš mi toto vrecečko? Jak super. Áno. Dankeschön. Bitte schön. Toto sem. Bože, to je taká malá A diera. to, jakú tam máš kapacitu toho natáčania? Neviem. Vymazávala som už veľa vecí z neho, takže dúfam, že mám veľkú kapacitu natáčania. Dobre. Možno takých 20 minút, 30 minút. Aha, OK. Takto. A toho už niekto iný použil. To šarkana? No, ja som to dala, vieš čo, tetín, bratrancové deti, že nech sa s tým hrajú. Ešte musíme po šnúrku pustiť. Tak to je druhý šarkan. No, modrý. Šarkan. To pirát ma dosť unavil. Pirate, that's for you! You are a pirate. Har. A to už tiež mal asi niekto iný, lebo ja neviem, či by som takto pekne upratala šarkana. Ja asi nie. A počkaj. To má chvost hento modré, to tiež tak odmotaj asi. Toto? No, to je asi ten chvost, ako má tento červený. Máš pekné bodky. Tvoje bodky budú v mojom vlogu. Vlogu. Lebo môj brat si ich kúpil na Vianoce. No. A mal vtedy zimné topánky, tak si kúpil o 2 čísla väčšie. Tak ich mám teraz ja. Počkaj, ty máš o 2 čísla väčšie nohy než tvoj brat? Môj brat má 40, ja mám 42. A ja mám 42. A toto A prst toho bolo. to sa ako... Neviem, že či sa ako dážnik rozprestiera. Ale to je iné. Ja aj to čcio? Asi, nie? Ukáž? Ja aj tento cicvor, tuto je stred ešte taký oný. Vidíš? No. Tak ten sa musí asi niekde tuto vraziť, ale kde? Aha, nie. Ukáž? To čo je? Počkaj. Aha, už viem. Vyťahni ho, ten kratší, no, a ten ide kolmo do týchto čiernych. Víš, neboj sa, aj to postrihám. Keď ono. To je čo za cicvora? Okay. Je to. Tada! Môžeš si to vyskúšať ako prvá. Počkaj, ešte toto musím odmontovať.
Toto je tuto zachytené, panenka skákala. Ježiš, trikovanie moje, aj. Ako dostala vlastne s týmto videám? Čo ťa to tak napadlo? Musím povedať, že no, mala som inšpiráciu, lebo pozerám jednu babu, ona maluje obrazy a také svojské a potom ich akože predáva tak a robí aj vlog každý deň. A ja nemám na to proste hardware, mám len túto hračku a neviem dobre strihať a frfli, tak som si povedala, že začnem písať najprv. Tak preto píšem